písalo o tom, že násilie je zlé a koľko básní poslaných v listoch z vojny skončili zabudnuté a koľkokrát uzavrel sa mier a pokoj panoval. A na čo to všetko, keď zajtra sa to zase začne všetko od znova? Koľko ľudí si naozaj myslí, že násilie je zlé a koľko z nich sa čudujú a nechápu toho, kto bojuje a koľký z nich udrú svojho blížneho bez váhania. Tam sa to všetko začína, pozráme na druhých a nie na seba. Je to v nás. Pestujeme pokrytectvo už od malička a stále budeme piť víno, vodu kázať a tváre zakrývať. Koľko piesní, koľko rečí, koľko ľudí a koľko veľkých práv. A na čo to všetko, keď zajtra sa to zase začne všetko od znova?